Takže nacházíme se v nějakom dětském tábore. Jdeme to kouknout. Toto byla kuchyňa. Teď jdeme právě. Takže cházím to vydále. Můžeme vidět. Wow. Ještě všechny stolíčky pokope. Jak jich nechali. Takové zastany. Tak to ano. Toto vyzerá mega. Vynášať von jedlo z jedálně. Prísně zakázané. Používáš veľa soli, tak môžeš dostať srdcovú chorobu nejakú. Parádna veľká jedáleň. ...2021. Ještě tady infekcia. Koukajte na to. To zachovalé. Toto asi. Pojďme si pozrieť kuchyňu. Vyzerá dosť moderne. Ale fakt, že dosť nedávno opustené. Trafostanica. To je nejaká izba. To je nejaký sklad. To bola odborne priemyselná šatňa. Takže tu je nejaká šatňa. Sprchy. Sprchy a šatňa. Celkom dobré, moderné. Ešte normálne, čo to tu sa stalo. Ďalšia izba asi pre personál. Tu nejaká postel. Nejaká skrinka. Prázdne papiere. Tu zase nejaký sklad. Umývárka. Ako môžeme vidieť. Tu už niekto vybral papiere. Batérie už ukradli. Nebezpečné dotýkať sa strojov, ktoré sú zapnuté. Ideme ďalej do ďalších. Budou. Je to dost velký areál. Toto. Počkej.
pravděpodobně bufet, alebo čo to mohol mi. To je zač. Veľké zrkadlo. Neviem. Čo to mohla byť? Tanečná sála. Takže toto mal byť barový pult. Alebo môže byť DJ-ský pult. Toto vyzerá ešte dosť dobré. Tu ešte telka. Kúkajte na to. Veľká LG telka. DVB-T. Aký predlžovák. Nějaké harapulty. Čo to tu je? Aha, kľúče od izieb. Peďala. 2B. To sú ďalšie kľúče. 16B. Izba 107, ako môžeme vidieť, vyzerá takto, sú tu dve postele. Vypni všetko, zober si papier a napíš všetko, čo cítiš, ale nepoužívaj gumu. Další asi sklady. Tam jsou ještě nějaké vína nedopité. Jako můžeme vidět. Tu byly zavesené ty klíče. Tu nějaká čudná skrinka. Asi lekárnička alebo čo. Dlaha. Doktor Dlaha. Za Simpsonovou celně. Obytné budovy, jedna izba, dve postele, takže pre troch ľudí. Celkom pekný areál, mne sa tu páči. Vedel by som si predstaviť tu nejakú školu v prírode alebo dačo. Pingpongový stôl nejaký. Točíme ešte jednu budu asi. Čo poviete na to? Postele. Čo to je za miestnosť? Záchody. Rúška. Fakt všade krásna príroda. Pribala to nie pekne. Pravdu povediac, to bude nejaká dielnička asi, alebo sklad haraburt.
je dále na kuchyni, kde jsme začali toto video. Čo povieš, dobre to bolo? Dobre to bolo celkom. Celkom dobré miesto a páčilo sa nám to. Takže ak sa vám toto video páčilo, hoďte tam odber, like, super, ďaká členstvu. U Ivana tiež. Tiež členstvo samozrejme. Hype na 100 000 odberov a vydáme, dokument. Ivan Donoval, fenomén. Čaute. Čaute.